Chceš zažiť cykloturistiku bez medveďov, krásnymi výhľadmi a výborným jedlom? Vitaj v Beskydách. Ubytovali sme sa v kempe Rožňov, odkiaľ sme išli asfaltovou cestou nazývanou Raďhorská. Trasa bola výborne značená, nechýbali lavičky na sedenie a popri tom sa nám naskytali takéto nádherné výhľady. Po takmer hodine sme sa dostali na miesto zvané Pustevný. Je to horské sedlo v Beskydách s nádhernými výhľadmi, tradičnými drevenicami a pohodlným výstupom lanovkou z Trojanovic. Tu si dávame ešte malý snack a popri tom si sušíme oblečenie na slnku. A čo je super, dá sa tu požičať kolobežka a zavie sa späť dolu z kopca priamo do Trojanovic. A je tu aj nabíjacia stanica pre elektrobicykle. Hoci naše boli perfektne nabité, tak sme pokračovali ďalej. Počas jazdu z Pustevny sme sa zastavili na výhliadke zvané Martiňák, spravili si fotku a pokračovali sme do dediny Horná Bečva, kde sme si dali úžasnú sviečkovú na smotane. V reštaurácii Valaška. Jedlo bolo výborné, obsluha rýchla a všetko nás stálo iba 28 eur. Po dobrom jedle sa vraciame cez cyklochodník až do Rožňova do nášho kempu. Ak sa ti páčila táto trasa, ulož si ju a sleduj ma pre ďalšie tipy na cyklovýlety.